No zdravím, pán Fárka. Práve tu operujem toho vášho maznáčika. Šéfko, čo by ste povedali na čerstvé tlmiče? Tie sú pružné ako ja za mladá. No to si teda myslím. No inak, filter ste mali riadne špinavý. Našťastie mi tu pristáli origož od Francúzov. Šup! Hej, a nalejem vám tam ešte nový olej. Ešte dobre. No takto, zastavte sa mi preto niekedy k večeru, hej. Nič. Tak pre vás 1000, necelú. To nám vidíte priamo pod ruky. Auto prezrieme, všetko natočíme a vysvetlíme, čo a prečo vymeniť. Pošleme vám tiež podrobný rozpočet a vy si len zakliknete, čo chcete opraviť. Opred viete, koľko zaplatíte. Samozrejme, tá cena platí. Dacia servis pod kontrolou. Popred viete, čo a za koľko spravíme. No jasné, že sem jazdím, čo ste si akože mysleli? Že si to zbúcham sám v dielni?